Po šiestich reláciách, v ktorých sme si rozobrali všeobecné podmienky slávenia svätej omše, dnešnou vstupujeme do rozboru jednotlivých častí samotného slávenia svätej omše a začneme úvodnými obradmi, ktoré sú pomerne dlhé a pozostávajú z týchto častí. Je to úvodný spev, pozdrav, úkon kajúcnosti, vzývanie pána alebo kýrie, pane zmiluj sa, oslavná pieseň glória a modlitba dňa, čiže kolekta. Cieľom úvodných obradov je pripraviť prítomných na počúvanie Božieho slova, slavenie Eucharistie, a preto, kto príde až po úvodných obradoch, vlastne nemá vnútro nastavené a je to už potom na škodu ďalšieho slávenia. Svätá omša sa začína úvodným spevom. Obyčajne na zvuk zvončeka začne hrať organista, prítomný spievať. Keď je slávnostná svätá omša, kňaz nasype tymián do kadidla a v stanovenom poradí slávnostne prichádzajú k oltáru. Keď je tichá svätá omša, číta sa tzv. Vstupná antifóna, ktorá nahrádza úvodný spev a môže ju prečítať ministrant, lektor, diakon alebo samotný kňaz. Cieľom úvodného spevu je jednak nabudiť určitú atmosféru adventnými spevmi, voviesť do slávenia adventu, vianočnými cez vianočné obdobie a tak ďalej. A zároveň má tzv. Jednotiacu funkciu, čiže má zjednotiť mysle a srdcia prítomných a v tomto akoby naladení, ale vnútornom, potom vstupovať do ďalších prvkov úvodnej časti svätej omše. Poboskať oltár, incenzovať ho alebo okiazať spolu s krížom sú prejavy úcty, a to nie k samotným predmetom, ale k osobe Ježiša Krista, čím sa od prvých momentov svätej omše dáva najavo, že je tu prítomný on sám. V liturgii bosk znamená prejavenie hlbokej úcty k osobe a tým zároveň sa aj prinavracia tomuto gestu jeho posvetná a hlboká úloha, pretože v dnešnej spoločnosti často je sprofanovaný a liturgia nás privádza k jeho pôvodnému významu. Po prejave úcty nasleduje prežehnanie, ktoré znamená, že ideme sláviť svätú omšu v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čiže on je ten podstatný. Zároveň si tým pripomíname náš krst. V mene Otca, Syna i Ducha Svätého sme boli pokrstení a je to zároveň aj najhutnejšie vyjadrenie našej viery. Tento úkon prežehnanie je potrebné konať naozaj s veľkým vnútorným presvedčením a zároveň zapájame aj ruky. To gesto chce povedať, že celý vstupujeme do slávenia svätej omše, naše srdce, mysel, ale aj naše telo. Aj pozdrav, ktorý nasleduje hneď po prežehnaní, vyjadruje, že tým vnútorným spojivom, tým, ktorý náplňa srdcia všetkých prítomných, je Ježiš Kristus. Odzrkadľujú tu aj slova pozdraví. Pán s vami, on nech je s vami a vy samozrejme s ním. Alebo dlhšia formula, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Keď sa nad tými slovami zamyslíme, tak je to vzývanie, aby nás naplnil Boh sám,
A je pekné, že ľudia odpovedajú i s duchom tvojim, teda kňaz vyzýva všetkých, ale ľudia odpovedajú, aby aj on bol naplnený a spájajú sa aj so samotným kňazom. A to je naozaj potom už dokonalé spoločenstvo, v ktorom sme disponovaní kráčať ďalšími prvkami svätej omše. To, že naša relácia Sveta omša zblízka sa skladá z mnohých, ale krátkych častí, má svoj zámer. Medzi jedným a druhým dielom je tu priestor, v ktorom si vy môžete postupne akoby nacvičovať to, o čom sa hovorilo. V tomto prípade ozaj tak vedome sa prežehnať na začiatku svätej omše. Okrem toho si môžeme uvedomiť, aké je dôležité prísť na svätú omšu na čas. Je to niečo ako keby kuchárka, ktorá ide variť cestovinu, zabudla na začiatku nasýpať soľ. Cestovina bude uvarená, ale nebude mať chuť. A presne toto je zmysel úvodných obradov, akoby navodiť tú chuť, to rozpoloženie srdca, či už ľútosťou nad hriechmi, spevmi a všetkým ostatným, aby sme už potom tie ďalšie prvky prežívali ozaj plnohodnotne a aj s veľkým úžitkom pre nás.